Ešte pred začiatkom tohto videa by som vás chcel požiadať o like a odber a do popisku vám dám môj druhý kanál na shorty, kde sú Fortnite montáže a všelijaké iné shorty z iných hier. Ďakujem. OK, takže čo ľudia, vítajte u nového videa z hry Transport Fever 2. Na túto hru som sa tešil dlho, než by to bola nejaká novinka, ale za posledných 2 týždne mám na nej asi 20 hodín nahratých. Takže by sme podľa mňa mohli začať. Zdáme si takúto krajinku. Mapa The Village. Ďalej. Dáme si auta európske. Začneme z roku 1950. Difficulty easy. Ja normálne hrávam na difficulty medium, ale tam je to viacej o tom o grinde. Takže ako prvé si vypneme muziku a zastavíme čas. No. Pozrieme sa na mesta. Najväčšie toto. Sem. Dobre. Evesham. Tak tu začneme stavať. No. Čiže takto. Tak aby som to celé mohol nejako. Takto. Dáme sem takto autobusové zastávky, aby sme aspoň mali niečo. To je zle. Tak. Takto postavíme nejaké ulice, teda zastávky a vytvoríme line. Bude sa volať bus 1. Pridáme do nej tieto všetky zastávky. Takto. Dobre. Teraz postavíme Roads Depot. Rovno začneme takto, že chleba 1 a chleba 2. Tu pridáme stanicu túto s touto a sem túto s touto. Tak. Teraz tu sú dobre staré auta. Kúpime niečo na nejaký autobus. Tento. Bus 1 a 2 kamiony. Tieto. Chleba 1, chleba 2. Môžem pustiť čas. Už pomaly idú. Tak. Aby som to mal trošku tikšie. No. Tu sa nám bude vyrábať chleba. Tak by som tieto 3 mohol spojiť. Nech sa nám to spraví viacej efficiency. Opravíme cestu. Tak. Tak. Takto pripojíme toto. No. Toto tu pôjde sem. A sem by som mohol dať takto k semafore. Pre istotu. A to isté. To tu netreba. Teraz musím spraviť nové liney. Toto bude pšenica 1. Tá pôjde odtadiaľ. Ja som si sa dovolil dať tie stanice. Tak sem dáme jednu stanicu, druhú stanicu, tretiu.
mám tu nejakú moc potichu. Tak. Dobre. Čiže pšenica 1 pôjde odstadiaľto sem. Prečo cez mesto? No to je jedno. Potom bude pšenica 2. To zase pôjde odstadiaľto sem. A nakoniec pšenica 3. Tak. A odstadiaľto sem. Tak. Teraz sem kúpim ďalšie, ale 2, 4, 6 kamionov. No kamionov. 2 na pšenica 1, pšenica 2 a pšenica 3. Tak, môžu ísť. Ja rozmýšľam, že by som mohol... Toto mesto by som mohol prepojiť. Či? Nie. Si to chcú tiež chleba. To je ďaleko. A výrobňa tehliel tu tiež není. Títo chcú chleba. Tehly? Tu viem spraviť tehly. A to je ďaleko odo mňa, ale však to spravíme. Som v strate. Nevadí. Kúpim sem ďalšie 2 kamiony. A teraz nejaké menšie. Tak. 2 kúpim. 1 na tehly 1. Druhý tehly 2. Do mesta dám takto autobus. Aspoň nech sú nejako s civilizáciou. A kúpim 1 autobusík. Tento. Na bus 2. No. Jak tak rozmýšľam, tak v tomto mojom meste je moc týchto kamionov. No. Pšenica 3. Počkaj, nie, ten išiel naspäť. Ide niekto aj inak? Ty máš rozmýšľam, že... Ty čo tu robíš? Pšenica 3. A čo sem doniesol chleba, hej? Zajímavé. No, necháme to behať, kúpime ďalší autobus. Tak. A zapneme čas. Rýchlejší. Táto tehláreň je ako na tom. Tu sa donášajú kamienky. A tých... No, taký ešte také 2 kamioniky na tehly. To sú tehly 1. No. Chvíľku počkaj. Aha, máme lietadlo. Čiže by som spravil lietadla? To nie je špatný nápad. Koľko to stojí? Ty kokos. 4 milióny. Fúha. To je moc. No ani není. Dal by som to sem, to sú 4 milióny, lietadlo stojí 4. No. Musel by som skôr ale spraviť. Ale asi to spravím tie lietadla. Mestí sa mi sem nejako. Lietadlo. No. Teraz dám, že
bus na Tu ešte nevie, akú chybu spravil, ale nehajte jedna. si ho, nebudeme predbiehať. A to Vy bude sa dozviete v stanica. priebehu videa, čo spravilo. Sem. To je diaľka. Sem. A teraz stačí lietadlo kúpiť. Ukáž. Hangár. Sem ho dám. Však už tu jeden je. Prečo som kupoval ďalší? Ježiš, blbo som spravil. Nevadí. A nejaké... A tu sa stala tá naša lietadlo, čo pekná nesie chyba. ľudí. Niečo si zabudol kúpiť. Samozrejme, že sem ešte ani jeden človek nechce ísť. Lebo si predstavte, že to ešte len začalo fungovať pomaly lietadla. A už sa to tu kedy vyšlo, či to tu nie... Tu. Á, tak... 1925. Ďakujem pekne. Kde je lietadielko? Som slepý? Tu je. Kam idú? Kaž. Tu čaká... nikto. No ako prekvapivé. Toto ako funguje? Aha. Stále si to nepochopil, čo ti tam chýba. Momentík. To je menší problémik, ale... To má ísť takto sem. Takto, no. Aj tak či tak ešte žiadni ľudia. Či? Nie. Toto bude ešte ťažké. No však nejak sa z toho vyhrabeme. Z toho balancu. Chcem ešte nejaké aha, tu. To je ďaleko. Jak blázan. Ale tuto, aha. Ale toto nie je špatné. Hneď dve dreva. A tu sa vie spraviť toto. A musím počkať. A toto si takto označím. No. Táto nová cesta sa nepoužíva. Zbytočne som postavil. No, dobre. Je to tu voľnejšie. Aj peknejšie. Toto tu tiež netreba. Aha. Mercedes-Benz. To je autobus? A vláčik. Ale to ešte na to nemáme. Ani lietadlo. Bol by som rád, keby aspoň jeden človek čakal na lietadlo. 3 weeks later. A to sa musí rozbehnúť. Ja sa vám ozvem o chvíľku. No jak som sa pozeral, tak to lietadlo je tak strašne nevýhodné, že som sa rozhodol ho ukončiť. No, to je lietadlo 1, nie, rovno predať. Autosave, samozrejme, a predať lietadielko, hneď som v pluse. Predať toto.
Táto zastávka je na letisko 1. Tiež do koša. To isté sa týka tu. Zastávka na letisku. Ale áno. A toto bola tá? Či nie? Tož... Áno. Dobre. Čiže... Kašľam na to. Autobusom to spievať nebudem. Jedne vlakom ukáž, to bol... V tej DVH. To je jedno zatiaľ. Idem... Toto. Lietadlo 1 sa môže... Cena... Name premenovať. A sú to Filipovi do Tu cvaka. sa môže tiež na... Name... A toto tiež... V tomto videu tu je síce 16 minút aj 8 sekúnd, ale v môjom zázname to bolo 30 minút, kde som čakal, aby tam aspoň jeden človek vstúpil na to lietadlo. A tam neboli autobusy. Ja som sa čudoval. Prečo? Ježiš, ja som demo. Ty koky. Dám loď. Bože. Som ja... Jaj. Jedine, že by som začal s olejom. Ten je tu hneď. Ale to prevážať aj vlakom je drahé. No toto by som mohol spať vlakom. Idem tu skúsiť oživiť nejaký biznis. To už dokončím, odtadiaľ to sem. Teraz dáme road depot. No. Tu môžem, a to je zbytočnosť. Tu je strašne veľa dreva. Poďme nám koky. A tu idem spraviť autobus. A kúpime sem autobus. Jeden snad postačí. To bude tento. To je Bastery. Shit. Funguj. To nie Bastery? Počkaj. To je... Line 2. Hej. Čiže line 2. Choď tam. Koľko dreva prenášame? Ukáž. Nestíham to prenášať. Ďalších 6 kamionov. Ty koky. Dobrý konvoj. Tomuto hovorím niečo. Fúha. To preniesie toto všetko drevo sem. A tam by sa zišlo už ďalšie auto. No a tu je ešte dosť kamionov. Idem pozrieť sem, čo sa tu... Tehly tu. Vlak tam. Drahé. Tehly tu. Aha, to už sa robí. Počkaj, kto preváža tehly? A tu. Iba jeden. Tak.
Dobre. A to by pre dnešné video mohlo byť podľa mňa všetko, ľudia. Na budúcom videu by som chcel spraviť vlaky, prepojiť mesta a prevážať a vyrábať veľa materiálov. Takže majte sa krásne, píšte o mne basne a čaute!